Osud vo vlastných rukách. Časť zo mňa umiera v bolesti. Pôvodná entita silu naberá. Ide ma roztrhnúť od zlosti. Beznádej v hrsti ma zoviera. Ja aj tak smejem sa osudu. Nie on určuje života môjho smer. Navzdory silnému popudu nevchádzam do otvorených dvier. Cestu vlastnú podľa snov si tvorím. Svetlom tmu v prach obraciam rázne. S mečom života v ruke smelo stojím, hľadiac smrti do očí, bez strachu a bázne. Poznám ju od dávna, čo svet svetom stojí. Snaha utiecť je márna, pretože ona rany hojí. Netvorí bolesť, nešíri zlo. Nie je postrachom besených nocí. Je spásou chorých, keď im je mdlo, cítia je blízkosť a nádej k ním vkročí. Neboj sa človek smrti pridúšej, boj sa živých, čo dušu zapredali. Niet ani v predstave najhoršej bolesti viac, než keď zlo sa valí. Dole stráňou, strmým úbočím a berie úrodu, stromy strháva. Ja stojím pevne, občas odskočím. Sklamaný osud mi smutno máva. A ja smejem sa hrdo, hľadiac vpred. A osud s pokorou hlavu k zemu kloní. Vediac, že tak mocnej sily veru niet a občas aj bolesť cíti, slzu zroní. Čo by zastavila moje sny a kroky rázne a prebrala kontrolu nado mnou v nádeji, ja však stále kráčam bez strachu a bázne, žijem, usmievam sa a dobre je mi. Ľudia, to je cesta k úspechu a sláve, skromnosť, pokora a vôľa pevná, veriac Boha, modliac sa neustále a o naše kroky s láskou nám žehná.